keď už sme si vytvorili ten náš Aqua Drupal a vytvorili sme si aj toto je ako originál stránka ich, ktorá sa nám automaticky vytvorila, tak keď sme si, ako som ukázal, vytvorili sme si tú našu akože podstránku, ale je to celkom zbytočné, pretože nebudeme môcť robiť aj iné funkcie, sme na nej dosť obmedzení, alebo aspoň ja o tom neviem, ako sa to dá robiť, takže nám úplne stačí používať túto a ukážeme si, ako to na nej vyzerá. Takže toto je tá Aqua Drupal stránka a tu máme popísané kadejaké informácie, ktoré nás nezaujímajú. Prejdeme na moduly. Otvoríme si túto. Tu máme zaškrtnuté niektoré okienka, takže tieto si povypíname. A ešte tu je... Tu takisto nič nebude zapnuté. Takže tieto okienka povypíname, ktoré tu máme označené, uložíme. Tak. A ešte potrebujeme odstrániť túto ich stránku, takže klikneme si na ňu, dáme si upraviť. Rozklikneme si toto okienko nastavenia a odklikneme, necháme prázdne tieto okienka na zverejnenie a na zverejnené na titulnej strane uložíme. Klikneme na hlavnú stránku a tá ich stránka Aqua Drupalu nám zmizla. A teraz, keď ja už som si tu vytvoril jednu, prejdeme na obsah. Tu je tá ich stránka. Tá je vypnutá. Môžeme ju aj odstrániť, pretože ju nepotrebujeme odstrániť. Tak. A je tu len naša skúšobná stránka, ktorú som si zrobil a dáme si ju upraviť. Zase rozklikneme nastavenia a zverejníme si ju a poprípade zverejníme si ju na titulnej strane, to je ako článok. Uložíme. Tak, a tuto ten náš článok máme na hlavnej stránke. Teraz si ukážeme, keďže sa potrebujeme dostať do Sites, tak ukážeme si, kde vlastne túto našu stránku máme. Aqua Drupal, rozklikneme počítač, lokálny disk, používatelia, tu sú naše veci, rozklikneme a tu máme Sites. Otvoríme ho, Aqua Drupal, zase dvakrát klikneme a tu máme ten náš Sites, rozklikneme ho. V defaulte máme ten settings PHP a default settings. Vrátime sa, rozklikneme HAL a tu máme moduly, témy a libraries, ktoré si musíte vytvoriť. Nový priečinok a napíšete si libraries. Hej. Keď potrebujeme odstrániť, tak odstránime. Takže tieto tri veci v tom Sites musíme mať. Moduly sú, kde sa nám inštalujú naše moduly,
ktoré už sú mimo jadra, tak tie sa nám inštalujú tu. Takisto témy, ktoré si inštalujeme my, pridávame, nové témy sa nám inštalujú tu a do libraries sa budú inštalovať niektoré doplnkové veci, ktoré si ukážeme v ďalších videonávodov. Takže to by bolo asi tak všetko.